No, jako, to je on, pán, zoznámte sa. A porovnaj si za 6 týždňov. Práca svalu, jak sa patrí. A poď. Ty len nechod. Len nechod, vstávaj. Žem, Ročo. Poď. Ľubo. A mňa, pozri. Ľubo, ty už máš odcvičené, Ľubo. No jasné. Od začka začnem aj ja, kamaráde. Ľubo, párke by vytrhal všetko. Budem jak tí cigáni na Luniku 9, vieš, že urobia víru do panelu a vystrčíme taký komínek, do ktoré sú mi peterci. Do ktoré sú mi peterci. Lebo dreva je tu dosť. Odpady bez mojí. Čauličky. Nepoznám kovodí. Kulturisticky, vieš? Nebe Lubo. Počkaj ma teda. Čakaj ma. Dám cigaretku. Ešte, poď ešte dve. Ešte jednu. Ešte. Daj do tela, daj. A je to za dobré. Teraz sa daj na Inter. Jednotka s hviezdičkou.